Ale naozaj nemôžeme ísť nikdy späť, keď si uvedomíme to, že čo všetko pre nás Pán Ježiš Kristus vykonal. A chceme to spievať nielen my, ale chceme to spievať všetkým ľuďom, ktorí budú v kostole, aby to aj oni vedeli, že naozaj Pán Ježiš urobil veľmi veľa pre nás. Dobre, takže sa môžeme zase rozdeliť. Ako je dobre, že máme dve